Rady judistov sa rozrastajú, čo svedčí o trpezlivej práci s deťmi. Popradská mladosť má dnes 45 členov a na deťoch vidieť, že technicky rastú. Judo vyžaduje obrovské úsilie v krátkom časovom úseku. Deti si zvykajú rýchlo a rady. Judo je na športovej scéne už peknú hrbku rokov. Medzi športami je už trvalkou, stále však priťahuje. Aj pod Tatrami sa mu darí. Prišli nejakí noví, s ktorými pracujeme. Je vidieť už dlhoročnú prácu, lebo niektorí chodia 3-4 roky a už vidno, že technicky vyrástli a tie zápasy vyzerajú ináč, ako keď začínali. Aj telovýchovná jednota Mladosť je už dospelá a poctivá práca a vzťah športu i deťom musí priniesť ovocie. Ja už mám 11 a dúfam, že budem mať šancu zabojovať aj na majstrovstvo Slovenska. Formu mám, vyhral som majstrovstvo kraja. Chcem byť lepší, sa zlepšovať stále. Vyhrala som zlatú medáľu. Ja chodím na judo preto, aby som o 3 roky mohol ísť na majstrovstvá Slovenska. Chcel by som to ísť vyskúšať. Tie k judu patria a vôbec dobrá fyzička, ale predstava, že prídeš, urobíš chvát, položíš na zem a vybavené, tak o tom judo určite nie je. Pri judo, pri prevedení techniky musia skoordinovať celé telo. Hej. Musia dať strašne veľa fyzických a psychických síl. Vyskúša si to aj náš kameraman, jednoducho nestihol klásť odpor. Judisti z Centra talentovanej mládeže, aj to máme v Poprade, o tom všeličo vedia. Ani oni nepovažujú svoj šport za prechádzku jarným sadom. Je to oveľa ťažšie, ako tam mali sme 2 tréningy denne po 2 hodiny a boli také dosť náročné. Tento šport je dosť aj sebavedomý. To veru nesmie chýbať v žiadnom športe. Získať patričné sebavedomie znamená predovšetkým tvrdo na sebe pracovať a úspech príde. Z nášho klubu samozrejme Erik Franický je suverénne jednotka, s tomto je reprezentant v posledných medzinárodných turnajoch európskeho charakteru, sa skončil na 9. mieste v Prahe, teraz bol na 9. mieste v Sarajeve. Slovenský reprezentant priniesol túto sezónu z medzinárodných kolbíšť už aj 2. miesta. Judo je v popradskej Mladosti pre trénerov srdcová záležitosť. Roky práce s mladými ľuďmi, aj ich rast, sa na iné ani premeniť nemôžu.